dal jeden zo silných predvolebných sľubov, že vie ukončiť vojnu na Ukrajine do 24 hodín. Ja tomu pripisujem predvolebný charakter, do 24 hodín sú veci veľmi komplikované skončiť, ale on bude musieť doručiť. Tak ako teraz pripravuje masívne deportácie migrantov zo Spojených štátov mimo územia Spojených štátov, on bude musieť prísť a bude musieť niečo povedať. A teraz je otázka. Môže prísť a môže povedať prezidentovi Putinovi: pán prezident, ak neskončíš vojnu na Ukrajine, nahádžem na teba atomové bomby. Toto nemôže povedať. Takže má asi iba druhé riešenie. A to druhé riešenie je, že dôjde k výraznému zníženiu podpory Ukrajiny zo strany Spojených štátov amerických. Ja som videl na vlastné oči prezidenta Zelenského na tlačovke teraz v Budapešti. Vy ste už videli niekedy človeka, ktorý sa bojí, že skončí vojna? Tak ja som ho videl a volá sa prezident Zelenský. Prezident Zelenský je šokovaný z toho, že vyhral americký prezident Trump a že by mohlo dôjsť k zastaveniu pomoci zo strany Spojených štátov, pretože má na to množstvo dôvodov. Viete, on je momentálne bez politického mandátu, krajina je odkázaná na obrovské požičky a peniaze. Teda očakávate ukončenie po nástupe Donalda Trumpa do Bieleho domu? Dokončím to. To znamená, že predpokladajme, že takéto niečo sa udeje. Čo hovorí na to Európa? Európa hovorí, áno, musíme sa na to pripraviť, ale Európa dookola stále opakuje jednu vec, že Rusko musí prehrať, to je jeden základný narratív, ktorý stále opakujeme, a druhý narratív je, že Ukrajina musí byť silná pri vyjednávaniach o miery a preto Ukrajinu podporujeme.